6. minúta rozhodujúceho zápasu o postup do prvej futbalovej ligy. Hostia v útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý poslal dopredu Kročáka. Je vysokým favoritom tohoto zápasu. Svoj prospech, ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. To bola Bohušová podávka na Trenčanského, Trenčanský dáva Krasňanskému a vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hvist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Kryžana. Kryžan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stoper hostujúceho mužstva, loptu zbrá. Zrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila od žiby. V súboji s Jančom. Jančo je pravý obranca domáceho mužstva, futbalista, ktorý má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva nakrátko Michalcovi. Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva. Tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hostujúceho mužstva. Znova Bohuš.
Krasňanský. Krasňanský loptu stráca. Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za post. Znova v útok. Už sú v 16. Skočil k nemu Valko a Valko mu obkopol rovno spred nos Amerikanovi. Už sa dostáva loptu do stredu ihriska, dostáva sa strelou a bude z toho gól. Nie, útočná akcia, je gól, je gól. Domáci vedú v pomere 1-0 a strelcom gólu je Šulek. Bola to priama strela, výborná strela, umiestnená strela a veľká spokojnosť v radoch domáceho diváctva, všetkých tých, ktorí prišli a sledovali. Dá sa útočná akcia, hostujúceho sa hrajú v zelenom. Strela na brán, hetke, boj v strede ihriska, darmo sa tam snaží Trenčanský aj Morvaj obísť brániacich hráčov. Michaleca, nepodarili sa mu lopta, ten prostriedku ihriska, obskakujú hráci okolo loptičko, obskakujú a prebehol tam Novák, vyskočil a prisadol. A to je naozaj niečo sa vidieť každý deň na ihriska. A tak nesie loptu pomedzi nohami, dostáva sa dopredu, lopta síce prešla, ale súčasne tam bol faul a rozhodca. Kartička ukazuje, nie takto faulovať. A je tu druhá žltá karta v tomto stretnutí. Druhá žltá karta, bude sa pokračovať v hre priamým voľným kopom hostujúceho mužstva. A prosím to mi ho, prepáčte, ja som myslel, že on to posúdil opačne. Nakoniec kopali domáci, kopali, ale trafili len horné brno. Lopta vypadla von z ihriska, za postrannú čiaru. Jeden z divákov pribehol, aby rýchlo ju rozohrali, hodili ju do hry a hodili ju na ihrisko. Takže sa budem môcť pokračovať, ale hrajú temer všetci hráči, diváci. A strela opäť na bránku a išlo to vedľa. Hostia, bránia sa. Lopta sa kotúla sa po celom ihrisku. Je to teraz Morvaj.